Teraz tu prichádza súťaž strieľanie na bránku od senior spoločnosti Bet at Home. Prvú súťažiacu tu máme mladú slečnu, ktorá sa volá Olivia. A náš pomocník na nešťastie spadol. Veľký potlesk aj pre ňo. A úspešný pokus. Druhý pokus. Opäť úspešný. A všetky tri úspešné pokusy. Veľký potlesk pre slečnú Oliviu. Druhý sa nám predstaví Rudolf. Prvý pokus tesne vedľa. Druhý pokus taktiež tesne vedľa. A tretí posledný pokus. Tretí pokus úspešný, čiže jeden úspešný pokus. Ako tretí bude súťažiť pán Marián. Prvý pokus úspešný, druhý pokus. Trošku neúspešný a tretí pokus. Taktiež neúspešný, čiže prvé miesto už máme, prvé miesto vyhráva slečná Olivia, ale o druhom mieste ešte sa rozhodne medzi Rudom a Mariánom. Marián Rudo svoj pokus premenil, teraz má možnosť Marián. Marián nepremenil, čiže druhé miesto získava Marián. A víťazkou sa stáva slečná Olivia. Prosíme, veľký potlesk!